Diel 7. Rakóci 18. storočie a nové usporiadanie Uhorska. Ak si niekto myslí, že po Turkoch sa Uhorsko jednoducho postavilo na nohy, oprášilo korunu a išlo sa ďalej, tak opäť naráža do problému, ktorý sa v tejto sérii opakuje stále dookola. Dejiny nefungujú ako reset. Po takomto rozvrate sa starý svet nevracia. Vracia sa už len jeho tieň. A presne to je príbeh Uhorska po Turkoch. Nie návrat do starých dobrých čias. Ale boj o to, kto bude rozhodovať, čo to Uhorsko vlastne je. Lebo keď Osmanská ríša ustúpila, neprišla idyla. Prišla Viedeň. Prišiel nový typ moci. Prišla armáda, centralizácia, nové pravidlá, nové podozrenia a stará uhorská šľachta, ktorá zistila, že oslobodenie od Turkov ešte vôbec neznamená slobodu podľa jej predstav. A práve tu vzniká výbušná zmes, z ktorej vyrastie jedno z najväčších povstaní v uhorských dejinách – Rakóciho vojna. Britannica ho opisuje ako takmer úspešné celonárodné povstanie proti Habsburgovcom. Takže dnešná otázka neznie len, kto vyhnal Turkov. Dnešná otázka znie, čo vlastne vzniklo po nich. Lebo až tu sa ukáže, že po páde jedného poriadku automaticky neprichádza sloboda. Niekedy príde len nový pán, nová forma tlaku a nový konflikt o to, kto smie hovoriť v mene krajiny. Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. V predchádzajúcom diele sme si ukázali, že Turci nerozbili len hranice, ale staré stredoveké Uhorsko ako jeden politický celok. Krajina sa rozdelila na 3 časti, Budín padol a nasledujúce generácie žili v priestore, kde sa lámala moc medzi Osmanmi, Habsburgovcami a Sedmohradskom. Potom však prišla nová fáza. Osmanská moc začala ustupovať, Budín bol dobitý späť v roku 1686 a Karlovatský mier z roku 1699 potvrdil habsburský zisk väčšiny Uhorska a Sedmohradska. To je začiatok novej epochy, nie návrat starej. A tu treba hneď rozbiť jednu veľmi pohodlnú rozprávku. To, že Habsburgovci vytlačili Turkov, ešte neznamená, že sa Uhorsko cítilo automaticky zachránené, spokojné a zjednotené. Naopak. Britannica priamo píše, že po roku 1686 viedli habsburské spôsoby vlády a vojenské zaťaženie k novému povstaniu, ktoré od roku 1703 viedol František II. Rakódzi. Čiže nie oslobodenie a pokoj, ale oslobodenie, napätie a nový výbuch. Prvá kapitola. Po Turkoch sa nevrátil starý svet. Toto je základ celého videa. Po Karlovatskom mieri neobnovili Habsburgovci staré Uhorsko v zmysle tu máte späť všetko po starom. Skôr začali skladať priestor po svojom. Vojensky, dynasticky a centralizačne. Britannica pri habsburskej vláde po roku 1699 zdôrazňuje, že hoci formálne zostali uhorské inštitúcie, v realite sa dvor opieral o armádu, dvorskú správu a vlastné predstavy o poriadku. A presne tu sa stará uhorská stavovská mentalita začala trieť s novým mocenským štýlom. Preložené do normálnej reči, Uhorsko sa po Turkoch neprebudilo do sveta, kde by si všetci povedali výborne, máme späť svoju krajinu. Mnohí si naopak začali uvedomovať, že sa ocitli v priestore, kde o nich čoraz viac rozhoduje Viedeň. A to je úplne iný pocit. Druhá kapitola, Habsburgovci nepriniesli len ochranu, ale aj novú disciplínu. Keď veľká dynastia vyhrá dlhú vojnu, zvyčajne sa nespráva ako skromný správca, ale ako víťaz. Habsburgovci po víťazstvách nad Osmanmi neprišli len stavať kostoly a opevnenia. Prišli aj vyberať dane, držať posádky, kontrolovať priestor a zvyšovať poslušnosť. Britannica pri opise obdobia po tureckých vojnách priamo uvádza, že habsburská vláda priniesla v Uhorsku pocit útlaku a provokovala ďalší odpor. A práve táto skúsenosť je pôda, z ktorej vyrastá Rakóci. To je dôležité aj preto, aby sme nepadli do detinskej schémy Turci zlí, Habsburgovci dobrí, koniec príbehu. Nie. Dejiny takto nefungujú. Jedna mocnosť ustúpi, druhá zosilnie a miestna spoločnosť veľmi rýchlo zistí, že oslobodenie od jedného tlaku neznamená slobodu od všetkých tlakov. Tretia kapitola, prečo sa vôbec zrodil Rákóciho tábor.
František II. Rákóczi nepadol z neba, Britannica ho opisuje ako sedmohradského kniežaťa, ktoré viedlo takmer úspešné povstanie proti Habsburgovcom. To je takmer dôležité, ale ešte dôležitejšie je, prečo vôbec získal takú podporu. Nebolo to len o jednom aristokratovi s ambíciou. Za kuruckým táborom stáli časti uhorskej šľachty, nespokojní vojaci, ľudia zaťažení vojnou a tí, ktorí v habsburskej politike videli ohrozenie starých práv a miestnych pomerov. Britannica pri dejinách Uhorska po roku 1699 hovorí priamo o tom, že habsburské zneužívania a nespokojnosť vyvolali nové povstanie. Čiže Rákócziho sila nebola len v mene. Bola v tom, že trafil okamih, keď veľa ľudí cítilo, Turci sú síce preč, ale poriadok, ktorý prišiel po nich, nám nesedí. 4. kapitola. Kto boli Kuruci a prečo sa o nich toľko hovorí? V našom priestore sa slovo Kuruc často používa skoro ako romantická značka, ale historicky to boli protihabsburskí bojovníci a partizánske či povstalecké sily, ktoré sa stali symbolom odporu v neskorom 17. a na začiatku 18. storočia. Britannica ich opisuje ako maďarských partizánov bojujúcich proti Habsburgovcom a pripomína, že ich obraz žil aj v piesňach a pamäti. Tu sa však treba držať presnosti. Kuruci neboli moderné národné hnutie v zmysle 19. storočia. Neboli to už hotoví moderní Maďari, bojujúci za národný štát tak, ako si to neskoršie ideológie radi maľovali. Bolo to zložitejšie. Stavovské záujmy, náboženské napätie, regionálne konflikty, odpor voči centralizácii a samozrejme aj symbolická obrana uhorských slobôd. A práve to robí tému zaujímavou. Je to boj, ktorý sa neskôr ľahko romantizuje, ale v reálnom čase bol tvrdý, nejednoznačný a plný kompromisov. 5. kapitola. Rákócziho povstanie bolo veľké, ale nie všemocné. Povstanie začalo v roku 1703 a na istý čas získalo veľkú časť krajiny. Britannica uvádza, že Rákóczi viedol takmer úspešné povstanie celého Uhorska proti Habsburgovskej ríši. To je veľmi silná formulácia, ale práve slovo takmer nám hovorí všetko. Povstalci vedeli ohroziť habsburský poriadok, vedeli ovládnuť časti územia, vedeli mobilizovať nespokojnosť, ale nedokázali zlomiť celý mocenský rámec monarchie. A tu je moment, kde sa oplatí divákovi pripomenúť jednu úplne ľudskú vec. V dejinách často nestačí mať hnev a odvahu. Musíš mať aj zdroje, stabilnú podporu, medzinárodný priestor a schopnosť vydržať dlhý konflikt proti väčšiemu štátu. A presne na tomto sa veľa povstaní láme. 6. kapitola. Toto nebol len maďarský príbeh, ale uhorský problém. Keď hovoríme o Rákóczim, je dôležité neupadnúť do lacnej skratky, že to bol jednoducho maďarský národ proti cudzím. Takto to historicky nesedí. Bolo to napätie vo vnútri Uhorska ako krajiny Habsburskej monarchie, spor o stavovské práva, moc, náboženstvo, vojenské zaťaženie a miesto miestnych elít v novom poriadku. Britannica pri habsburskej vláde nad Uhorskom priamo naznačuje, že problémom nebol len jeden etnický konflikt, ale celá štruktúra vládnutia po tureckých vojnách. Toto je metodicky dôležité, lebo inak by sme si zasa premietli do začiatku 18. storočia jazyk 19. a 20. A presne pred tým sa v tejto sérii chránime. 7. kapitola. Prečo Rákóczi nevyhral? Rákócziho povstanie bolo vážne, ale narazilo na limity. Boje trvali 8 rokov a Britannica ich opisuje ako zdĺhavé, nerozhodné a napokon neúspešné. V roku 1711 bol uzavretý Satmársky mier. Ten podľa Britanniky na papieri neurobil oveľa viac než potvrdenie skorších dohôd, ale nový panovník Karol III chcel skutočný pokoj s Uhorskom a najhoršie zneužívania ustali. To je podstatné. Povstanie nevyhralo vo vojenskom zmysle, ale vytlačilo z monarchie potrebu kompromisu. A práve tu sa rozbíja ďalší pohodlný mýtus. Nie všetky historické konflikty končia tak, že jedna strana úplne vyhrá a druhá úplne prehrá. Niekedy sa skončia tým, že jedna strana vojensky nepresadí svoj sen, ale aj tak prinúti protivníka zmeniť tón, štýl vlády a mieru tvrdosti. 8. kapitola. Satmársky mier nebol slávny triumf, ale dôležitý obrad. Satmársky mier z apríla 1711 je jedna z tých udalostí, ktoré na prvý pohľad vyzerajú menej sexy než veľké bitky, ale v skutočnosti sú pre dejiny dôležitejšie. Britannica hovorí, že po ňom sa najhoršie habsburské zneužívania skončili
a nový panovník sa usiloval o pokoj s Uhorskom. Inými slovami, monarchia pochopila, že priestor po Turkoch sa nedá držať len hrubou silou a večným ponižovaním miestnych pomerov. To je nový poriadok 18. storočia. Nie úplne slobodné Uhorsko, nie samostatná stavovská republika, ale ani surový provizórny režim vojnového výnimočného stavu ako tesne po oslobodení od Osmanov. Skôr niečo medzi Habsburské Uhorsko s vlastnými špecifikami, ktoré sa muselo učiť žiť v rámci Veľkej monarchie. 9. kapitola A čo Sedmohradsko a celý širší priestor? Rákócziho príbeh sa nedá oddeliť od širšieho priestoru bývalého uhorského sveta. Sedmohradsko malo vlastnú tradíciu osobitného postavenia a samo bolo v predchádzajúcich storočiach kľúčovým hráčom medzi Osmanmi a Habsburgovcami. Britannica pripomína, že po karlovackom mieri a následných zmenách sa aj tento priestor čoraz viac dostával pod habsburský vplyv. To znamená, že nový poriadok nebol len Viedeň v Budíne, ale celkové prekreslenie moci v celej oblasti niekdajšieho uhorského sveta. A toto je zásadné pre diváka, lebo zrazu pochopí, že nejde len o jednu vzburu jedného šľachtica. Ide o celý región, ktorý po Turkoch hľadá nový tvar a nevie sa dohodnúť, kto ho bude definovať. 10. kapitola. 18. storočie nie je návrat, ale prestavba. Toto si treba zapamätať ako vetu celého dielu. 18. storočie v Uhorsku nie je návrat starého sveta, ale prestavba po katastrofe. Po Moháči a po storočí a pol rozdelenia sa už nedalo pokračovať, ako by sa nič nestalo. Habsburgovci prestávali mocenský rámec. Uhorské elity sa s tým raz bili, raz vyjednávali a spoločnosť vchádzala do nového veku, kde už nehrala hlavnú rolu len stredoveká koruna a hranica proti Turkom, ale aj otázka, aké miesto má krajina vo Veľkej monarchii a kto hovorí v jej mene. Tu sa začína pripravovať pôda pre všetko ďalšie. Neskoršie reformy, nové napätia, národné pohyby a napokon aj moderné konflikty 19. storočia. Bez tohto premostenia by sme sa k maďarizácii, národnému štátu alebo modernému politickému jazyku dostali príliš skokom. 11. kapitola. Rákóczi ako symbol a problém zároveň. Rákóczi sa neskôr stal veľkým symbolom. A to je pochopiteľné. Vodca povstania, odpor proti Veľkej ríši, postava, ktorú si vie privlastniť romantická pamäť. Britannica ho opisuje ako vodcu takmer úspešného povstania a pripomína aj jeho neskorší exil, vrátane cesty do Osmanskej ríše, kde zomrel. To len ukazuje, ako tragicky a zároveň symbolicky sa jeho príbeh skončil. Ale práve tu musíme byť opatrní. Symbol je vždy jednoduchší než realita. Rákóczi nebol len čistý hrdina jedného jasného národného filmu. Bol súčasťou komplikovaného zápasu o moc, stavovské práva a podobu krajiny v prechodnom veku. A presne tak ho treba aj podať. Veľký, dôležitý, ale nie zjednodušený do lacnej legendy. 12. kapitola. Čo teda po Turkoch naozaj vzniklo? Ak to zhrnieme úplne jednoducho, po Turkoch nevzniklo zachránené staré Uhorsko. Vzniklo Habsburské Uhorsko nového typu. Také, v ktorom sa museli miestne elity dohodnúť s dynastiou. Také, v ktorom sa staré uhorské slobody už nedali brať ako samozrejmá samozrejmosť. Také, v ktorom sa odpor menil na kompromis a kompromis zasa na nový poriadok. Satmársky mier a neskoršia habsburská stabilizácia boli práve týmto. Nie koncom dejín, ale začiatkom ďalšieho dejstva. A preto je Rákóczi taký dôležitý. Nie preto, že nevyhral a teda nič, ale preto, že práve jeho povstanie ukazuje, ako bolestivo sa rodilo nové Uhorsko po osmanskom storočí. Takže o čom je vlastne tento diel? O tom, že po Turkoch neprišla romantická obnova, ale tvrdé skladanie nového poriadku. Habsburgovci získali rozhodujúci vplyv. Uhorské stavy a elity cítili, že ich svet sa mení. Z toho vyrástol Rákóczi a veľké povstanie, ktoré vojensky neúspelo, ale politicky donútilo monarchiu k miernejšiemu a realistickejšiemu režimu. A práve tým sa otvára 18. storočie ako doba nového usporiadania. Čiže nie, po Turkoch sa Uhorsko nevrátilo. Ono sa prestavalo. A kto toto nepochopí, ten nepochopí ani to, čo príde potom. A sme na konci videa. Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná.
Ak sa ti toto video páčilo, napíš dole do komentára, čo si o tom myslíš. Bol Rákóczi skôr posledný veľký obranca starých uhorských slobôd, alebo symbol toho, že po Turkoch už starý svet jednoducho nešlo zachrániť? Daj like, ak chceš podporiť ďalšie podobné videá a nezabudni dať odber na kanál Šubok, aby ti neušli ďalšie časti. Zapni si aj zvonček. Čaute.